Čiže nechoď ďalej, že víš, už tam je také... Odchoď si. Kofola? Také staré, to fajn. Absolut vodka. Absolut. A poďme von už. Taká stará telka tu. Poďme to staré všetko tu. Čakaj, kde ideš? Vonku, už len prešli to. Počkej, choď tam a pozri sa, čo je v tej skrini. Či môžem ísť tam? Čo? Čakaj. To nič nie. Staré to je. Ale iba sa choď pozrieť, čo to je v skrini. To nič nie. To zem ide sa rozpadnúť. Takže úplne rýchlo som zrejme. Tvojím tu ľadničku. Nič tam nie je. A poďme. Poď už si prešiel. Taký box tam je. Ja už idem box. Jaké víno tu je. Nechaj víno. Pozri. Ty nepiješ. Toto dobre, to bolo. Tu je skriňa. Tam som pozrieť, Matúško. Matúško, tam som pozrieť, do toho. Nič. Poďme. Ale tam dáto v tých šuflíkoch môže byť. Som pozri. Nič tam nie je. Nič. Idem ďalej. Ďalej ideš. Pozri, to podľa sa ide robiť. Ó, Nič? si. Ó, taký dokument tu je. Dohoda o vykonaní práce. Čo to píše? Taký dokument. Dokument. Zo 1997. Poď von, rýchlo. Poď vonku, zober. Milan Savoň, agropodnikateľ. Či, veď mi som... Rozjebať. 3, 2, 1. Čo, musím papier som, ne? Bo rýchlo, poď. Ukáž mi, Matúško, ukáž, rýchlo. No pozrieš to tak, ja som ho fotil. Čo tam je? A ešte idem otvoriť ďalší šuflík. Ja už idem vonku. No je? Dobre. Nič. A ešte tam tá vec na konci. Tam nič, už to... Si istý? Tak poď sa pozrieť tam. Tam ešte dačo je možno. Ešte ideme sa pozrieť tu na. Čo? Nejaké dokumenty tam boli, nejaké dnuka. I tam. Však ja nemám toto. Toto dvere otvorím ja. Ale ty to musíš zasľapnúť. Hej, voda tam je. Čo? To všetko je, tu všetko už je voda tam. Tak iď ďalej. Všetko je voda. Bo idem ja. Choď, pozeraj. No a iď. Voda, čistá voda. Už tak, to. To je jedno, prejdeš to. Ja idem ale pomaly idem a horšie idem jak ty, lebo ty máš tepláky. Ale ty proste choď, čuješ? Ty to robíš lepšie. Ja. Ty môžeš ísť proste hneď. Čo to tu je? O, rovno do koprivy skoro. No. Ešte idem sa pozrieť do toho tu. To si len záchod.
To je záchod. To je taká sprcha tam. To vyššie. A môže tam dať čo byť stále. Tak sa choď pozri. Čekaj. Tam na čo? Nič, ne? Poď. Poď. Že sa tam vozil, to nič nie je. Tam on zachodoval. A díca. Nič. Taká pračka tu je. Topánky. Také pero. Stôl. A sprcha. A čo? Víš, aké papiere? Nie. Tu nie je ani, kde by si dal papier. Zaverám to. To malé, ale.